kontrola funkčnosti, všetko ide. Čaute, ahojte. Takže pokračujeme v schedule, kde sme včera skončili. No, skončili. Vy ste videli posledné, ja som potom trošku farmil a zistil som, prečo nikto nevolal. Kde bol problém a hneď vám ho aj ukážem. My keď sme predávali, tak sme predávali naposledy toto. A tuto máme tú návykovosť. A to má 0%. Preto nikto nevolal a neboli žiadne dopyty na to. A tak potom ma napadlo zmixovať, ako vidíte, pár druhov vlastne trávy som tu zmixoval. Jediná taká tráva, čo mi vyšla, je vlastne táto. Základná cena je 92 a predávajú za 110 a ľudia ju chcú, lebo je návyková až 100%. A z ľudí to robí, no však uvidíte sami. Tak, to by boli novinky, aspoň teda čo sa týka obchodu. Spravíme tento kšeftík a názornú ukážku toho, čo človekom robia takéto musoby. Tak a teraz sledujte. Kyklop sa s nou stal. Kyklop. Tmavý kyklop. A teda platia slušne. Ďalšia vec. Kúpil som bungalov a tam som rozbehol farmu. Tu, jak sme boli zvyknutí, klasika. Mám už tam aj človeka, ktorý sa o to stará, ktorý nám to zasadzuje a polieva. A ďalšia vec, potom sa nám odomkla už aj možnosť vyrábať tie kamienky. Také kamienky z aurov, možno ste o tom počuli. Takže a to som si len pripravil, že som nakúpil tie potrebné stoly na to. A kúpil som látky, ktoré na to potrebujeme a to by sme si spravili spolu, aby ste videli aj vy, ako sa to robí, ako sa to pripravuje. Mimochodom, tuto je tá borka Doroty. Tohto si dáme na polnoc. Predáme mu takto za 3, zvýšime o 100. A dáme si ho na noc. Aby sme cez deň sa mohli venovať našim veciam. Tu máme spravenú takto na 8 kvetináčov, to úplne stačí. Ja to popri tom mixujem, mixy potom ukážeme z čoho aj ako, aby ste vedeli, čo je tak výnosné a docela jednoduché na výrobu. Je tam 300 ingrediencií, idú tam len 3. My si skúsime teraz spraviť tie kamene. No, ja som to nachystal, potrebujete na to, neviem, či to je fosfor, kyselinu a nejaké pseudo lieky. Takže začneme. Hodíme tam, nalejeme kyselinu, nalejeme fosfor asi. Zamiešame. Prelejeme do skúmavky. A začne sa nám to robiť, keď sme v zelenom. Keď sme v zelenom, sa to začne variť. Musíme to nastaviť tak, aby sme boli v zelenom a
Keď sme tam dostatočne dlho, začne sa nám odpočítavať čas. Nejakých 8 minút, čo je 8 herných hodín. Pravdepodobne. Na to tiež chcem najať človeka, ale najprv si prvé razy porobíme sami, aby sme mali. Dobre, teraz by sme relatívne mohli ísť nakúpiť sáčiky a ingrediencie a ukážeme si, jak spraviť ten kvalitný mix. Takže budeme potrebovať toto, to by malo byť Viagra, ale je to, že Viagor, Coca-Colu a tento bean, hrášok fazulu, tak nie hrášok fazulu, mega fazulu. A už nám píše, že sa nám to nezmestí, niečo nám zostane aj tuto. Ale aby sme nestracali čas, dáme si zatiaľ mixovať, lebo každé to mixovanie zabere minútu. 3 razy, takže to máte po 3 minúty. Toto už máme finálny produkt, takže prvé čo dávame je klasické vypestované z kvetináča plus Coca-Cola. Takisto to zadáme aj do druhého. Mi dochádza miesto, budem musieť rozniesť medzi dílerov. Zatiaľ zoberieme sáčiky, kúpime. A ešte niečo som chcel. Na pumpe nepredávajú. Predávajú aj tu. Stakujú sa po 20, takže ich môžeme zobrať 60, rovno ich tam hodíme. Trošku nám hučí tá hudba. Druhý krok, zoberieme hotový produkt, zmiešame ho s tým Viagorom. Takisto spravíme aj tu. Musíme kúpiť fertilizer, lebo ona mi to nehnojí a potom mi to dáva nekvalitnejší produkt. To sa zastakuje po 10, takže ich môžeme zobrať 30. A posledný krok, produkt.
vlastne tá fazula. Toto pobalíme, klasika. Vždycky tak, keď chcú dva, o jedno pridám a vzhľadom na to, že to stojí 110, tak pridám len 100. Poväčšinu na to kývnu vždycky. Tak už zase nemáme sákle. A myslím si, že toto nám na chvíľočku bude stačiť. A môžeme sa povenovať tým kamienkom, kryštálkom, alebo ako to nazvať. Nechcem to nazývať pravým menom, lebo potom sú dosť hákliví na toto všetko. Tak, rozneseme to tým našim zamestnancom a poberieme od nich peniaze. Tisíc, krásne. O jedno, o 100 a máme to tam. Dáme si ho na noc. Sú aj lepšie bonusy v noci. Ešte Benjiho ideme navštíviť, nech nám tam trošku tiež nás zafinancuje. A musíme, čo nám píše, vlastne vľavo hore, alebo v strede, máme kúpiť práčku na peniaze. Teda práčovnú, no, aby sme mohli prať peniaze. Že to by som už obstaral zajtra, ja si idem pre materiál, aby som mohol to predať. Tu máme ešte jedné kus hotový. Takže tuto to máme hotové, vlastne môžeme dať variť ďalšie. Škoda, že nemôžeme robiť naraz. Ako dalo by sa to vyriešiť, že kúpime viacej týchto stolov. Teraz to vlastne
Čo, nalejeme na tú tácku a dáme to zohriať. Nič komplikované. Dobre, za hodinu nám začnú chodiť zákazníci, tak ideme im naproti aspoň. Ja, že sú to už policajti na aute. Pardon. Ja, že sú to už policajti na aute. Takže to by bol jeden. Tak a skoro 12 000 doma. Pozrieme, či nemôžeme vložiť, ja som vkladal 10 000, takže to je tak, tuším, týždeň v hre. A potom sa to vyresetuje, inak musíte, musíte brať peniaze cez tí podniky, ktoré sa tu dajú kupovať a ktoré pôjdeme kúpiť zajtra. Počkáme si, nech prejdú. Opičáci. Môžeme ísť domov. Dobre, ešte 4 minúty, to by som vyspal. Tuto sa nám to sadí, tu máme plno. Takže rozbijeme, ak to teda pôjde. 10 kusov. Tu si dáme medzi tým ďalšie, zarobíme. Nech sa nám to varí. Tak, proces máme. Píše nám naša pracovníčka Molly. Píše, že ich napadli tí benzi z toho kartelu, ale že sa ubránila a nestratila žiadne produkty. Tuto vyššie môžete vidieť, že teda napadli ju a zobrali jej nejaké aj peniaze, aj produkty. Čo je blbé pre nás, samozrejme. Takže dáme si ho až na polnoc, nech sa môžeme venovať svojim veciam. My pôjdeme teraz kúpiť ten biznis, aby sme mali kde brať tie peniaze. Čo je docela štreka. Z každej strany policajti.
Vlastne my pôjdeme kúpiť asi, toto je najlacnejšie, za 4000. V každom tom obchode sa dá vyprať určitá čiastka, nie je vždycky plná. No, my by sme relatívne mali aj na ten podnik, čo sme teraz pozreli, ale postupne, musíme ísť postupne, tu sú tie podniky. Takže vlastne tu je pošta, tá práčovňa, umývárka aut, Taco Ticklers. Vlastne nie, nechceme kúpiť, chceme kúpiť biznis a chceme kúpiť práčovňu. Tak. Hop, to není ona, tuto ju máme. Vlastne tu vzadu sa dajú prať peniaze. 2000, najviac 2000. 24 hodín to bude trvať, takže 24 minút. Môžeme ísť naspäť domov. Sáčiky budeme potrebovať, takže tých môžeme nakúpiť teraz viacej. Takže máme 20, 40, 60, 80, 100, 120. 120 aj zoberieme. Tak jak sa dneska máte? Snad to všetko funguje tak ako má. Dobre ma aj počuť. Ak sleduješ na YouTube, hod komentár, jak si sa mal, čo ste robili, čo sa vám páčilo na videu. Večer plánujem potom Tomb Raidera rozbehnúť, už dvojku, ten Rise of Tomb Raider. Tu sa nám to krásne všetko pečie. Vyhádžeme sa od tohto, zabalíme si toto. Teraz neviem, či to sa stakuje po 10, alebo dá sa to aj po 20 baliť. Ale počkaj, to by sme mohli tiež skúsiť namontovať. Či namixovať, namontovať. Skúsime, bude sa to dať? Bude. No poďme teda niečo vyšmeliť. No ukáž, čo máš, čo by sme tam mohli dať. Jód? Asi nie. Skôr by som tam dal ten energetiák maláka. By som dal 10. Thank you so much, bro, za follow. ODS TV. Thanks. No dáme 10 energetiákov. Ústnu vodu? Že by sme skúsili ústnu vodu? Energetiák, ústna voda? Nech to má... Toto na stimuláciu. Nejaké lieky. Skúsime, uvidíme, čo nám z toho vyjde, aký produkt. Som na to zvedavý.
Snad aj za dobrú hodnotu. Takže skúsime to prvé. Pozrieme si hodnotu základného produktu. 70. Čo není moc, tak skúsime to namixovať s týmto koľko? 30 sekúnd, to je pohodička. Toto máme hotovo. No, rozbi sa. Už by to chcelo na toto aj človeka. Tak 70 mal základný produkt, teraz sme z toho vyžmichali ešte plus vlastne 22, čo je super. Ultra Monkey. A teraz to skúsime ešte namixovať s tou ústnu vodu. Len si to budeme musieť zapamätať, s čím to mixujeme, keď to chceme predávať dlhodobo. Á, nahlas tá hudba. Takto nejako, no tu máme taký pokoj. Nejak sa dneska máme, chlapci. Vidím toto tak, by som to natryhardil nejako do tej 5., 6., skôr do tej 5., potom dal pauzu a toho nového Tomb Raidera by sme dali, no nového Rise of Tomb Raider, vlastne tú dvojku, jednotku sme prešli. Krása o ďalších 21 sme to zvýšili. Teraz skúsime posledný, možno to s tým pokazíme celé. A možno vylepšíme. Tak máme aj tu hotovo. Rovno pripravíme ďalšiu dávku. Opa. Horšie je, že mám baterku zapatú. Tak. Toto dáme piecť. Tak 6 minút tu. 8 minút tu. A tu máme namixované. Je to za 150, čo je výborné. Čo hned bereme? Gorilla Bug sa to volá. Škoda, že sa to nestakuje po 20. Počkám, či sa to nestakne po 20. Že máme tu deal. Zvýšime 1 gram dáme a 100. Bum. A dáme si ju na polnoc. Čo najviac bonusov, aby sme získali. Takto. No ja by som sa vyložil a išiel nakúpiť vlastne produkty na tie mixy. Nech to máme. Čo sme tam dávali? Musím si spomenúť ústnu vodu, Red Bull a tie tabletky. No tuším, že sa to stakuje po 20, tak by som to mohol zobrať. Vlastne Red Bull 40. Ústna voda 40. A tabletky 40. Počítam, že to je investícia, ktorá sa nám vráti.
Čo sme dávali prvé? Tuším, že... Desať nám zostalo. 20 sme tam dali. Tak, tuto máme... to som mohol dať takto. Ježiš, nevadí, čo už. Počkaj, ne. Ale ja mixujem ten zamixovaný, ja som tupec. No čo už. Minul som to zbytočné. Hej, no. Kvalita nekvalitné, no. Čo už. Takže zvýšime o 1 gram, o stovku, poď. Dáme to takto pred polnocou, po polnoci. No nič a pôjdeme si najmu toho človeka na toto, nech to vyrába, lebo toto robiť, za chvíľu budeme mať toho plné zuby. Takto. Odtiaľ to si zoberieme na predaj a zastavíme sa u týpkov, nech nám sem hodia človeka, ktorý sa nám to bude o to starať. A jednu trúbu ešte kúpim navyše, nech sa to pečie. A máme sušiak, čo je super. Len kam ho tam dáme? Bereme si 2. Jak to tam upraceme? Zoberieme si jednu tú mikrovlnku. Alebo teda čo to je? Pec. Takto a ideme si najať toho človeka. Na roku bude sa 1600 a 300, aby robil. No, môžeme sa vrátiť, len mu to tam zadelíme. Teraz budeme musieť dávať väčší pozor, lebo už tu chodia pangle a už zatkinajú ľudí na počkanie len za to, že si po 11. je vonku. Za hodinu nám začínajú šefty. Mohli by sme tých šefty obiehať? Tento jeden tu je tak blbo vždycky postavený v noci. ...55 minút. Práčovna nám pere. Ešte 12 hodín. A to už nám pošle rovno na účet. Takže tam budeme zahojení, aspoň tak si každý deň môžeme vložiť po 2000, ak budeme mať. Toto musíme byť sníky jak hovedo. No už to je také náhrané.
Ja by som vybehol vlastne týmto vchodom, teda východom. A ostatných máme na druhej strane, kde už to je relatívne bezpečné. Pokiaľ im nebehnem rovno pod nos. Tohto sa vždycky laknem, som tu prechádzal 2 razy a vždycky sa ho nalakám. Takže koľko? 3? Páči sa. 500 doma. Obzerame sa pre istotu. Lebo oni aj chodia po ulici, aj hľadkujú. A ďalších 500 doma, keď si to spočítame aj s tými bonusmi, to nejakých 540 dole to ukazuje, keď pribúdajú peniaze. Čo je super. A to keď ešte začneme dealovať. Ty kryštáliky? Čo to bolo? Čo? Aha, to zase moja pracovníčka bola tuto pokryť. No, dáme mu trúbu. Dáme ju sem. V prvom rade mu treba prideliť skrinku. A tuto máme, čo bude vlastne obsluhovať. Takže prvé. Bude obsluhovať chemickú stanicu. Z chemickej stanice to bude dávať sem. A z chemickej... Opa. Nie. Bude dávať. No, celé som to. Dáme sem recept. A hotový produkt bude dávať sem. Takto. Tú druhú som relatívne ani kupovať nemusel, lebo dá sa len jedna dať. Takto. A teraz, keď mu vložíme peniaze do skrinky, dáme mu tam takto po 2000, nech pracuje. Tak by mal pracovať, ale on v noci nerobia, robia len cez deň. Takže my si toto ešte dorobíme sami. A dáme si aj na... No. Zamiešame aj zo škatulku so všetkým, to sa roztopí. Nalejme do skúmavky a zahrejeme. Tak. Dobre, ďalší produkt sa nám môže chystať do rána. Počkáme, či sa dajú nastakovať na 20 alebo nie, ale snad áno, však by bolo potom o ničom. Prespíme to. No. Ešte tieto sušáky môžeme sem podávať. Tak a tie fungujú vlastne na 20, ak sa nemýlim. Tak. Sušia sa. Ešte som mohol kúpiť sem.
Takže takto je pridelený, v skrinke peniaze má. Paničke doplatíme 1000, nech má. Toto sme mohli mixovať. Red Bulli mám tu. Takže takto sa to namixuje, nemixuje sa to tak dlho, čo je výhoda. Toto by ma zaujímalo, že koľko bude schnúť. A cinklo. Dobre, stakuje sa to, čo je výborné, nám to ušetrí kopec času. Tak, rovno to dáme s Red Bullom. Ja by som to rovno dal do ponuky. Musíme z tohto vyšpičkovať čo najlepšiu kvalitu, ale zatiaľ nám dodávateľ nedodáva lepšie prísady. Takže rovno to dáme do ponuky za 140 a my to budeme predávať za 160. Dáme to do ponuky a uvidíme, niekto sa ozve. Dáme si to na polnoc všetko. Pozrieme, či vzorky nemôžeme porozdávať toho nového produktu, ale asi nie. Ja ho sledujem teraz, že čo pôjde ako ďalší krok robiť. Snad to dá do tej trúby, nech sa to vypeká. Ja dá, dobre. Super. Takže to máme zautomatizované. Mohli by sme relatívne aj ten mixing automatizovať. Zase Benzis. Tu dobre okradli. Musíme jej dodať nové. Čo je má dať? Nejakú zbraň, aby sa vedela brániť? Tak a posledný krok. Bum. Máme. Musíme počkať, aby sa nám odomkla ďalšia oblasť, aby sme sa mohli rozšíriť aj tam. Ja ešte vybehnem medzi ľudí, skúsim poponúkať tie kryštáliky.
Tam sú policajti, tam nejdeme. Nechceš? Musím si zobrať mačetu, lebo aj mne sa stalo raz, že ma napadli. A dokonca ma aj zabili a išiel som od posledného saveu, čo nebolo najbližšie. Takto. A batoh sa tu nedal kúpiť niekedy? Dobre, tu nám to faká, toto si zobereme, zabalíme. Dáme Benjinu, nech predáva. Nech to roznesú medzi ľudí. A pôjdeme spraviť ďalšie mixy. Aj vlastné rastlinky potrebujeme zmixovať. A toto sa nám zatiaľ našporí. No tak predaj toto. To je zasvajčený ten predávač v určitej volade. Keď nenakúpim. Pozrieme, čo to s ním spraví. Uf. Trošku mu hlava narastla. Tá už má jedno oko, tá už je spičaná, dobre. Nikto nebýva. A už sú. Dáme 3. Skúsime o 100. Super. Dáme to na po polnoci. Takže už začínajú vyžadovať aj toto. Čo je dobré. A čo, už tu máme toho predavačku? Nemáme tu nikoho, bože, tí sú zase duchcení volade. A mne nemá kto predávať produkty. Ale ešte ma napadlo, môžeme využiť delivery. Idem do pračovne hodiť peniaze, nech sa nám perú. Som to postupné, ja som tiež taký ADHD ubehaný. Toho som sa už pýtal, tuším. Či nemá záujem. Takže prepereme ďalšie peniažky. Nech nám to fičí na účet pomaličky. Ty nechceš? Ty? No skús. Teba som sa už pýtal, to už by bolo 3. raz. Niečo popredávame.
Aspoň nejaký obrad bude do polnoci. Tu sú policajti. Ale keď prejdem, automaticky by ma začali prehľadávať. Takže na to pozor. Predavača nemáme a máme a... No serus. Ani sa nebudem pýtať, kde bol. Takže potrebujem... To moc nenakúpime, nevadí, aspoň na jednu. To ešte môžeme pobaliť. Toto už máme nachystaných 10. $12 do zlatej. Čo je super. Rozmýšľam, či počkáme. A zase za chvíľu nebudú mať čo dealovať tí naši. Dáme stredko s dodávateľom. To trošku prihodíme, že sme na nom ziskoví. Stredko s dodávateľom, s týmto. Takže tuto hore je ten buk, kde sa človek prepadne, keď s ním chce obchodovať. Idem radšej tady to, lebo tam osvietil. Už som ho tam videl. Zoberieme, máme 8,24. Odneseme do bungalova a pobeháme. Pobeháme zákazníkov. Opa, ne. A kurňák. Majú ma. Tak toto. Snad hore po rebríku nevedia vyliesť. Hľadajú ma, nevidia ma. Dobre, aspoň máme vzduch čistý tu. Takže môžeme ísť týmto smerom domov. Som doma, mám len otvorené dvere, nemôžem luftovať. Pane pángle. Sú preč.
Aj z tohto nech to dostáva do obehu, nech to ľudia žiadajú. Nech ju neukradnú. Vieš čo? Brán sa. Keď zaútočia na teba, tak sa bráň. A my ideme rozdať. My si pôjdeme kúpiť novú. Ty si chcela 3-krát. Parádička. Teraz nedostávame ten quality bonus, lebo máme odpad. Tuto už máme ten quality bonus, $110, čo spraví dosť. A ešte jeden, snáď je na hentom blbom mieste. O tom uver, že tam je. Alebo? A není, super. Tak, smer domov. Namixujeme, prechrápeme to. Jak je na tom? A zásoby ešte má. Toto sa nám to pečie. Toto mixujeme posledný krát. Tým pádom tu máme ešte na 10. Nemáme Red Bulli. Dobre. Chrápačka.